Letné prázdniny sa pomaly krátia. Školáci si síce ešte naplno užívajú voľné dni, ale mesto Poprad už pripravuje všetko potrebné na začiatok nového školského roka, do ktorého vstúpi s viacerými novinkami. Aj popradské školy v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Poprad otvoria svoje brány opäť už o 3 týždne s takýmito počtami. Nastúpi do nich približne 4700 žiakov, z toho 520 prváčikov, ktorí aj tento rok, tak ako každý rok, dostanú od mesta balíček so školskými pomôckami v hodnote 30 eur. V materských školách sa pre zmenu už tešia na približne 1480 detí, z toho bude cirka 500 predškolákov. Nový školský rok však prinesie niekoľko zmien. Jednou už avizovanou zmenou je, že školy Franciscyho a Tajovského začínajú učiť po novom v prvých ročníkoch v rámci pilotného zavádzania nového štátneho vzdelávacieho programu. Druhou výraznou zmenou bude to, že od januára 2025 prejdú materské školy a školské kluby detí pod štát. To znamená, že nebudú financované z podielových daní mesta, ale zo štátneho rozpočtu. To, aké zmeny prinesie v praxi, ukáže až čas. Tretiu zmenu schválilo mestské zastupiteľstvo na ostatnom augustovom zasadnutí a týka sa zápisov prvákov do základných škôl. Mestské zastupiteľstvo nám schválilo zmenu termínu zápisu, a to tak, že zápisy nám už nebudú zasahovať do veľkonočných prázdnin. To znamená, že rodičia budúcich prváčikov, ale aj učitelia môžu pokojne vycestovať v rámci veľkonočných prázdnin mimo mesta Poprad. Budúci školský rok bude teda pestrý a pestré to určite v najbližších týždňoch budú mať aj rodičia školákov, ktorí sa už pomaly púšťajú do zabezpečenia potrebnej výbavy pre ich deti. Nový školský rok sa začne v pondelok 2. septembra.